Po pár dňoch opäť zavítame na východ Slovenska. Predstavíme sa na ihrisku Spartaka Medzev. Čo nás tam čaká? Určite nás tam čaká búrlivá atmosféra. Medzev vyradil Senicu, takže určite bude chcieť sa vyťahnuť aj na nás. Samozrejme, my pôjdeme s našim cieľom jednoznačne postúpiť a ukázať, že kvalita je na našej strane. Tieto zápasy by mali byť pre Fortuna legistov povinnou jazdou, avšak Medzev a aj Šimonovaní ukázali, že to tak nemusí byť. Ako to vnímate? Práve preto musíme hráčov nabádať k tomu, aby nič nepocenili. Samozrejme, tá kvalita sa musí prejaviť na ihrisku a my pôjdeme s jasným cieľom postúpiť. Tieto dva týždne absolvujeme veľkú porciu súťažných zápasov. Budú s týmto faktom súvisieť zmeny v zastave? Uvidíme ešte, dneska si sadneme spolu s realizačným tímom, rozhodneme sa. Samozrejme, nechceme nič podceniť, možno dostanú šancu hráči, ktorí menej hrávali, ale chceme sa pripraviť dobre na Zlaté Moravce a preto nejaké veľké zmeny v zostave nebudú. Že poslednom stretnutí sa nám podarilo nastrieľať 7 gólov, Medzeve chceme pokračovať na stolnom trende? Určite chceme pokračovať na stolnom trende, samozrejme ten super sa nepodá sám, bude brániť, bude sa snažiť, určite nám to znepríjemniť, ale my máme kvalitu na to, aby sme v tom pokračovali.